Ahojte, aj dnes som si pre vás pripravila jednu úžasnú novinku, a to tento perfektný športový maxi ruksak. Ako sami vidíte, ruksak vyniká svojou veľkosťou, je naozaj priestranný a pohodlný. Vnútorný objem ruksaku je neuveriteľných 50 litrov, takže dokážete doňho vprátať naozaj všetko, čo potrebujete. Ruksak je vyrobený z kvalitného, pevného a vodeodolného materiálu. Je prispôsobený tomu, aby dokázal uniesť celú svoju váhu po naložení. Na prednej strane ruksaku sa nachádzajú 3 samostatné vrecká na zips. Hlavná priehradka ruksaku sa uzatvára spevneným a zosileným dvojitým zipsom. Na vrchu ruksaku sa nachádza praktické ucho na prenášanie, ktoré je rovnako zosílené, aby udržalo hmotnosť ruksaku. Po bokoch ruksaku sa nachádzajú veľké priestranné sieťované vrecká, do ktorých bez problémov zmestíte fľašku s vodou, vreckovky, prípadne iné drobnosti. Chrbát ruksaku a rovnako aj popruhy sú spevnené a vystúžené, navyše pokryté priedušnou vrstvou, vďaka ktorej je chrbát v suchu a nepotí sa. Tento ruksak si zamilujú študenti i dospelí, cestujte pohodlne a štýlovo s voľnými rukami.